Simpsonovci, seriál o klasickej žltej rodinke, ktorá baví veľmi veľa ľudí, detí, ale aj dospelých, ktorí to pozerajú ešte z detstva, ktorý pochádza z Ameriky a má extrémne veľa dielov a je ho možné pozerať v telke alebo na Disney Plus a vysiela sa už asi, 30 rokov, proste extrémne dlho. A v tomto videu sa pozrieme na konšpiračné teórie o Simpsonovcov, ale aj na to, čo Simpsonovci predpovedali. Mám tu pripravených 5 vecí, čo Simpsonovci predpovedali a 4 konšpiračné teórie o Simpsonovcov. Ako prvé tu mám, že predpovedali prezidenta Donalda Trumpa. V epizóde z roku 2000 Bart to the Future je zobrazený Donald Trump ako prezident. A je tam vlastne ukázané to, ako vyhrá. Mne sa zdá, že tam je aj jeho číslo ukázané, čiže to predpovedali veľmi dobre a ten Donald Trump sa v tých Simpsonovcov aj celkom podobá na toho reálneho, čiže celkom úlet, že predpovedali Donalda Trumpa, ale teoreticky to môže byť náhoda, že si to proste len mysleli. Každopádne to predpovedali. Ako ďalšie tu mám, že predpovedali smart hodinky. V epizóde z roku 1995 Lízina svadba sa volá tá epizóda, tak sa vlastne objavujú smart hodinky na niekoho ruke. Neviem teraz presne na koho, objavujú sa tam smart hodinky, čož v tej dobe bolo veľmi futuristické, lebo to bolo z roku 1995 a nič také v tej dobe neexistovalo. Ako ďalšie tu mám Disney kupuje 20th Century Fox a to je v epizóde z roku 1998 a tá epizóda sa volá When You Dish Upon a Star a v tejto epizóde je zobrazené, že Disney kúpilo Century Fox, čo sa v realite stalo v roku 2017. Čože celkom halu, že to vlastne predpovedali v roku 1998, čože viac ako 17 rokov, že to predpovedali. Určite vám tu budem dávať aj ústrižky tých momentov v tých Simpsonovcov, takže to tu niekde určite vidíte. Ako ďalšie, čo predpovedali, bola Ebola vírus. V epizóde z roku 1998 Lízin Sucks sa spomína Ebola vírus, ktorý bol veľkým problémom v roku 2014. Čože zase je dosť zaujímavé, že aj dokázali chorobu predpovedať, lebo to si len tak akože nevymyslíte, že nejaký vírus napadne celé ľudstvo a bude to ten vírus, ktorý predpovedáte, čo je celkom zaujímavé. A ako posledné, čo predpovedali, čo vám tu dneska poviem, je to, že predpovedali vystúpenie Lady Gagy. V epizóde z roku 2012 Lisa Gaga bola vlastne stvárnená Lady Gaga, ktorá vystupuje na Super Bowle, čo sa v realite stalo v roku 2017. Ak by ste nevedeli, čo je Super Bowl, tak to je v Amerike jedna z najväčších udalostí celoamerická, lebo to je vlastne americký futbal, tak je to Super Bowl. Takže ideme na tie konšpiračné teórie, ktoré sa rozprávajú o Simpsonovcoch. A jedna z týchto konšpiračných teórií je, že niektorí ľudia si myslia, že Simpsonovci odkazujú na iluminátov alebo na iné takéto tajné spoločnosti, o ktorých sa rozpráva, alebo kulty, alebo neviem ako to mám nazvať. A myslia si to hlavne preto, lebo v niektorých epizódach sú symboly, ktoré by mali vraj stvárňovať tieto spoločnosti alebo tieto skupiny. Potom je konšpiračná teória, ktorej niektorí ľudia veria, že vlastne Simpsonovci predpovedajú aj rôzne prírodné katastrofy, lebo niektoré vraj reálne predpovedali, ale je dosť možné, že to je proste náhoda, lebo není ťažké niekde dať zemetrasenie a je veľká šanca, že sa to niekde stane. Čiže to môže byť náhoda, ale aj nemusí, preto je to konšpiračná teória. Potom je ďalšia konšpiračná teória o tom, že dávajú tajné odkazy na globálne udalosti. Niektorí ľudia vlastne veria, že tvorcovia komunikujú s nejakými tajnými zložkami alebo vedia proste tajné veci a Simpsonovcov používajú na to, aby to ukazovali ľuďom hociaké teroristické útoky alebo iné veci, ktoré by sa mohli zatajovať. A posledná konšpiračná teória je o tom, že vlastne Simpsonovci kontrolujú myseľ a masovo manipulujú. Niektorí konšpirátori tvrdia, že Simpsonovci používajú subliminálne správy na kontrolu mysle a manipuláciu
más cez vlastne tie seriály. Ak sa vám video páčilo a chceli by ste vidieť viac takýchto konšpiračných teórií aj na iné témata, tak určite zanechajte like a odber a teším sa pri vás na mojom ďalšom videu, ktoré už môžete nájsť na mojom YouTube kanále. Takže čau!